6A, Rohožník 1999, na školskej fotografii, Jozef Lesaj. No tak chodil na základku. A? Dá sa ti to málo? Vedľa neho spolužiak, Radovan Tomek. Ale čo? Toho času dospelý, bydlisko, Borovicová 23. Ako si na to prišla? Išla som jednu Borovicovú ulicu po druhej, hľadala som spojitosti medzi ľuďmi, ktorí tam žijú, a keď som zistila, že Tomek sa narodil v Rohožníku, ostatné bola rutina. Má tam luxusný dom, je riaditeľom nadnárodnej firmy. To znie, ako by mohol písať japonským atramentom na drahý papier. A mať rád vzácne mačky. O čo ide? Kde je váš manžel? Prečo? Je pravdepodobne svedkom prípadu, ktorý vyšetrujeme. Ide o nejakú ženu. Prečo si to myslíte? Vedela som to. Čo? Že ma podvádza. A viete, kde je teraz? Niekde v dome. Zavolajte ho. Nemôžeš ísť, ja to vybavím. Čo potrebujete? Spoznávate to? Písal som to. Komu? Spolužiakovi zo základky. Chcel som mu ponúknuť prácu okolo domu. Kedy to bolo? Asi pred týždňom. Šiel som rodičom na hrob a stretol som ho náhodou na benzínke. Na ktorej? V Rohožníku. Tankovali ste tam? Nie. Bol som hladný. Šiel som si kúpiť bagetu a všimol som si Jozefa. Kde? Sedel za stolom a pil kávu. Vo vnútri? Hej. Dlho sme sa nevideli. Tak som si k nemu prisadol a pokecali sme o živote. A potom som mu napísal tú adresu. Kde kupujete atrament, pán Tomek? V živote som atrament nekupoval. Písali ste to plniacím perom, niečím ho musíte plniť? Pera fakt neriešim. Asi som ho musel niekde dostať, ja neviem. Ani neviem, kde teraz je. Lesaj bol na tej pumpe sám? Hej. Máte mačku? Nie. Na mačky som alergický. Poznáte niekoho, kto má takúto mačku? Hľadáte mačku? Keby ste chceli niekam odcestovať, dajte nám vedieť. Ešte vás možno budeme potrebovať. Na tej benzínke nie sú miesta na sedenie. Ja som zase neveril výstup tejto Tomekovej žene. Presne, snažia sa len odpútať pozornosť. No prečo by jedna zúfala manželka nemohla hovoriť o nevere? Milenka, ktorá má čoraz väčšie nároky a začína byť nebezpečná. To nie je nič výnimočné. Presne, a on stretne svojho kamaráta z detstva, chudobného, ale ako sa s ním dohodne na všetkom? Tomek určite nevyzerá ako niekto, kto má problém podvádzať. To určite nie. Ak ju naozaj podvádza, buď si istá, že tá manželka o tom vie a všetko aj o Milenke. Nechajú hneď ráno doviesť.